Poďme si zahrať šachkábo. Ale, no jasné, zasa ma svrdí plešina. A prečo máme obidve biele? Neviem. Idem po ne. Možno budú v kuchyni. Hneď. Naplníme vodou. Super. Party. Prášok, smola. A idem vyvariť figurky. Pomôžem. Počkaj. Časuje. Počkaj, tak ich poriadne. A nie všetky. Vytrieť. Sú vytriedené. Voda. Zamiešam. A môžeme variť. Pri 20 stupňoch Celzia 50 minút. To do pôdy. Poďme vyťahovať. No tak som sa trošku pomýlil. A už sú super. Môžeme ísť. Už to ide. A prečo mám ty bobo čierne pešákov? A neviem, asi sa to musí v čiernom. Men in Black? Úplne. No, zasa na svojich plešina. Úplne. Pozri sa, ty máš teraz veľkých a ja mám malých. Do pohody, ja mám dve dámy, dvoch kráľov. Hej, ja mám iba pešákov, ty môžeš rovno striedať. A ideme. No, dal som dopredu. Hej, tam tu buká. Hej, tá žiarovka od hýtači zasa nefunguje. Kurňa. Dal tam generátor. Jo, mám sviečku od hýtači. Do pohody. Je, a možno hrať. A zasa. Hej, čo mi ideš mojím? Ale ty tam hápule si dvom to vieš hrať. Hej, a pozri sa, ideme s tým svetlom radšej niečo, nie? Á, dopravím. Á, pali! A kde si ty kokon myslel? A červenú ruku! Ó, už ide. Ale iba suchý. Ó, sexy. Do pohody. Je, a idem. No, na elektriku to je najlepšie smoknúť. Skús, nie to je? Idem, jasne, troška hoste, nezáde. Jeb, neudržím sa. Kokon, drž, tam bol, Au. Hej, o vodu! To vidím! Ja tam s tými figurkami. A zasa svoje plečina. Čo je? Ty si mi hýbal s figurkami, som ti hýbal, haha. Dívej sa, teraz prehráš. Mám rukavice od babky z druhej svetovej. Skúsime to. Jasne, hýbaj, dar. Idem. V pohode. Ide. Oka. Dobre, dávaj. Toč sa. Toč, ešte. Hej, deti! Letím! A kotoč! Letím! Jej! Som doletel. Zapalky od hitačí. Tak to zapáľ. Samozrejme. Salámu, ako vždy. A ty si chudák, ty si mal tak chcieť zapáliť, nevieš. Ty kočko. Strašne čistý, to zapalkajú do hitačí. Akú palicu to kupuješ? Mám tak, aha. To ty nevieš zapáliť. Ako ucebio, a mám tak. Daj do seba. Dobre, poď nahr, ideš nahr, poď. Ale takto sa to točí, ty. No, to mám tak neviem vyšrobovať. Drž! Kokot, sviečku si zase dal. Kde je tá sviečka? Gori ti! O, briti sa ti vrieva, ty chudák. To sa pozrie na... A nie v mojej, v tvojej. A ty si chudie v mojej. O, do piči. Mojaká placka.
A co bude hovorit, aha. Je. Ty blbý. Zase podmínky. Idem. Jo, 200W žiarovka. Ty brďo. To bude svící. Je. Idem. Prosím. Nevmestí sa, kurva jedna. Úplne. Ryti. Poď, ideš tam ty kurva. No je to v piči. Tohle to není. Velká je, velká. Nie je to pochody. Počkaj, tady si mě třeba. Zobereme odtiaľ. OK. Pomaly, skladá. Tie rukavice zapni. Drž. Tesla, výnimočne. Čo robíš? Výnimočne. Ty si ju zlomil, ty chudák. Ty si ma nedržal, ty si chuj. Ty ma nedržal. Chudák. A čo teraz? No, tak sme bez svetla. Morujeme zasa pleš. No ty máš vlchy. Á, bože. Okladivkou od hitači plus kábel od Tesla plus nárade od hitači. Počkaj. Ja to zlep. Káble, pomatám, áno. Je. Je určite to vidieť, keď to takové. Ty kokso. Ale ja to zapájam, nejdem. Zapoj to ty. Áno, idem. Zapájam. Podaj. Palivo. Šrobova. Ešte. Drôt. Ešte. A teraz. No, oka. No, čo teraz? Máš mi to trvalo zapojiť. Zasvieť. Negádu. Smrdí z ruky. Aj, chodok píti, od teba odstup, huba ty smrdí. Je púcha bola, hodno vidím! Kokut jedna! Yes! Super! Ožiarenia, to bola bomba. Aha, a už hráme, vidíš to? To je sila, čo? To tak kokot, keď sme farboskápky, tak je vektor reaktora, no. A hráme, aha, v garáži.